Kamaráti, dnes máme takú zvláštnosť. Sme na košariskách pod Myjavou. Je tu krásne, všade sa má zeleň, dedinka, domčeky a taký drobný pohľad do zákulisia. Ideme za psíkom, ktorý má vysoko pravdepodobne celého poskáče. Zároveň však dnes točíme také drobné šoty do jednotlivých epizód a ja potrebujem mať všetky nohavice cez obed čisté, keď to budeme točiť, ale je ráno, 7 hodín, a tak som musel vyťahnuť jedny staré kostýmové nohavice, aby som mal na povede nachystané tie, ktoré potrebujem mať naozaj čisté, lebo keď ma tento havino celého zablatí, tak by som to cez obed nemohol točiť. Takže také to bolo zložité vymyslieť, že jak sa mám obliec, aby sme aj mali kostýmy, ale aj aby som bol správne oblečený. Takže aj takéto rébusy musíme riešiť počas výroby seriálu Neposlušný. Čaute.